Uplynulý víkend odštartovala aj najvyššia slovenská stolnotenisová súťaž, v ktorej účinkujú aj Rožňavčania. Družstvo geológu Rožňava sa predstavilo na domácich stoloch, kde privítalo družstvo Lučenec Kalinovo. Stretnutie bolo dokonca dramatické, o víťazstve domácich rozhodol v poslednom dueli Galo. Rožňava zdolala svojho supera 6-4, keď najviac bodov 3 získala nová posila Gumaň, Paľovčík pridal 2 a Galo 1 bod. Najbližšie dve kola odohrajú rožňavskí stolní tenisti na superových stoloch, doma sa opäť predstavia 15. a 16. novembra. Basketbalisti cestovali do Krompách, kde sa im darilo a supera zdolali 59-63. Najviac bodov 27 dal Lichvár. 12. oktobra privítajú na domácej palubovke družstvo Tidam Košice. Futbalisti cestovali do Michalian, kde sa im nedarilo a nepredĺžili trojzápasovú víťaznú sériu. Na superovej pôde po polčase 1-0 prehrali 3-1, keď rožňovský brankár Šalamón dostal v 76. minúte červenú kartu a družstvo bude chýbať aj v ďalšom stretnutí. V drese Rožňavy presne mieril Almáši. Rožňovčania sú tak po 10. kole 7. v ďalšom privítajú tabulkového suseda Strážske. Stretnutie sa uskutoční v sobotu 5. oktobra o 14:30. Rožňovská Mariašova liga pokračovala 7. kolom práve počas Dní mesta, zároveň sa teda hralo o pohár primátora mesta. V priestoroch radnice sa stretlo 31 pretekárov. Mariáš to je veľmi inteligentná hra. Človek musí predvídať aj súpera, musí poznať jeho myslenie, musí poznať jeho mimiku a verte tomu, že to je tak zvláštna hra, že ktorá prináša týmto našim priateľom, ale hlavne nám, čo sme v tom veku, čo sa máme radi, že skutočne je to na úrovni, ale hlavne na mysliteľskej. My sme to prebrali z českého Mariášu a musím povedať tak, že my hráme 5 kôl. 3 sú základné kola, kde každý s každým hrá. Započítavajú sa tam tie rôzne okolnosti, ktoré sú tam a potom sa postupuje. Idú tí najlepší, ktorí sa nezúčastnili ešte s ďalšími a potom vo finále prvý traja najlepší ide o to umiestnenie. Skrátka je to také dosť komplikované, ale veľmi príjemné. Pohár primátora si vybojoval Surgen z Košic, na druhom mieste skončil Košičan Horvát a tretie miesto obsadil Iliášenko z Rožňavy. V priebežnom hodnotení po 7 kolách vedie Rožňavčan Barna. Tejto Mariašovej ligy sa doteraz účastnilo 44 pretekárov z Rožňavy, Prešova, Košic, Kežmarku a Starej Ľubovne. Najbližšie kolo je naplánované v mesiaci október.